Práca kamenára je ťažká. Nie je to jednoduchý chlebíček. Kamenár musí mať nielen silu, byť zručný a mať cit pre detail, ale musí sa prispôsobovať aj novým požiadavkám zákazníkov. Čo bolo dobré a pekné včera, už dnes nestačí. Dobrou správou je, že napredujú aj technológie, ktoré prácu kamenára môžu uľahčiť. Pozrime sa na písmená. Nie je to tak dávno, keď ich bolo potrebné na pomník ručne vysekať. Potom firma Inchimar priniesla pantograf, no aj táto technológia je už prekonaná. Revolúciu priniesla pieskovačka. Vďaka nej sa na pomník môže pomerne rýchlo dostať akýkoľvek zvolený fond. No nie je to zadarmo. K samotnej pieskovačke treba pripočítať nielen kompresor, ploter a počítať so softvérom, ale aj náklady na údržbu, prevádzku a spotrebný materiál. Doteraz používané technológie nútia kamenárov buď zdražovať, alebo znižovať svoju maržu. Rastie totiž cena práce, ale aj zlata a ostatných vstupov. Zákazník však nechce platiť viac. Požaduje čoraz vyššiu kvalitu práce aj estetického prevedenia pomníkov. Práve preto sme sa nechali vami inšpirovať pri navrhovaní nového písma Elegance a zohľadnili sme všetky vaše požiadavky, aby sa kovové písmo mohlo stať najpoužívanejšou technológiou tvorby textov na pomník. Vaše požiadavky boli jednoznačné. Musí sa ľuďom páčiť, musí mať dobrú cenu, inak je nepredajné, potrebujete font, ktorý sa najviac používa, musí obsahovať tak malé, ako aj veľké písmená, výpočet ceny nápisu musí byť rýchly a jednoduchý. Montáž musí byť jednoduchá, musí ju zvládnuť aj malé dieťa. Jednoduché musí byť aj dopisovanie priamo na cintoríne. Počiatočná investícia do novej technológie by mala byť čo najnižšia. Skrátka, potrebujete dobrý výrobok, na ktorom môžete zarobiť. Práve preto sme pripravili písmo Elegance, ktoré to všetko spĺňa. Nielen, že dobre vyzerá a má tvar, ktorý zákazníci požadujú, ale jeho montáž je veľmi jednoduchá. Skutočne ju zvládne každý. Navyše má jednotnú cenu, bez ohľadu na to, či je malé alebo veľké, či meria 3, 4 alebo 5 cm. Povedať zákazníkovi, koľko ho nápis bude stáť, môžete prakticky okamžite. Keď si to zhrnieme, písmo Elegance je pekné, za výbornú cenu, jednoducho sa montuje, vám uľahčí prácu a prinesie vyššie príjmy. A teraz sa pozrime, ako skutočne rýchlo to ide.